Keďže som narodená tým zlým ľuďom, zlým rodičom, zlej rodine, satanistom, náboženstva zlých ľudí, satanizmus, tak som mala veľmi ťažký osud. Bola som týraná celé detstvo, 14 rokov hladomoru, bitky, sexuálne obťažovanie. V škole ma učiteľky tríznili, želali si to moji rodičia, podplácali učiteľky, aby ma bili učiteľky, teda podplácali moji rodičia učiteľky, aby ma šikanizovali, týrali pred všetkými spolužiakmi, bili, mlátili, ubližovali mi, nadávali mi celú školskú dochádzku od 6 do 18 rokov. Spolužiaci to videli a chceli pomôcť učiteľky, tak ma dali znásilniť. Nahúckali nejakého pervertného násilníka, aby ma znásilnil, vyfilmoval mi genitál, potom mi to publikli do celého sveta, do telky celého sveta, nadávali mi, všetci mi nadávali, ubližovali, no hrúza. Súd mi nemietí vrať svoje práva, mení ma týrať, ako keby som bola ja nejaký násilník. Chcem povedať o sebe. Som dobrá, nábožensky založený človek. Som Pán Boh. Mám morálne zásady a mám zmysel pre spravodlivosť. Keď vidím, že niekomu je ubližované, chcem mu pomôcť, alebo snažím sa pomôcť, ako sa len dá. Som aj majiteľka Google Company. A makala som na Google, makali s partnerom 13 rokov v Anglicku. Bola to strašná makačka. Nedovolila som si absolútne nič, len 13 rokov sme dedikovali Google Company. A odmakané to je. Za to som nedostali ani haliera, lebo som bola znásilnená. Zle prezentovaná. No a bolo to kruté obdobie, bolo to strašné čosi. Doteraz mi súd nechce vrátiť svoje práva, lebo to nechce boháč, bilionársky Eminem Rockefeller, jak sa mu hovorí. Nech želá si, aby mi boli vrátené svoje práva, tak súdkyni mi nemienia vrátiť svoje práva. Jednajú zo mňa ľudia zlé, škaredo, drzo, ponižujúco, potupujúco, uražajúco, abuzersky. V telke rádiu ma harasujú na smrť. Boli samé prírodné katastrofy, z toho povodne, hurikány, zemetrasenia. Sme v 3. svetovej vojne, veľa ľudí zomrelo, bolo zastrelených, v Gaze zomrelo 1 000 000 ľudí a tak ďalej. Je to strašné. Ja som Pán Boh a neviem si pomôcť. Neviem zastaviť tých zákerákov. Som dobrá, ja osobne som dobrá, náboženstva, morálnych zásad a pravidiel. Uznávam poriadok, som poriadku milovná, uznávam disciplínu, vyrovnanosť, uvoľnenosť, krásu prírody. Teším sa z našej planety. Podľa mňa planeta je nádherná, keby ľudia neboli drzí, boli by pekné ľudské bytosti a hlavne som tichá. Nerada rozprávam. Keď musím prehovoriť, je to z nutnosti, že už je toho priveľa, ale ináč som veľmi tichá, mám zatvorené ústa a rada počúvam. Rada počúvam príjemné, inteligentné správy od môjho muža, ktorý mi vysvetľuje, mám rád, on je ako profesor, typ profesora, nádherne mi rozpráva o živote, o ľuďoch, o paragrafoch, o práve a o technológii. No a jednoducho som dobrá, som spravodlivá, nie som žiadna P, alebo niečo na P, to nie som. To si vyhoďte z hlavy, to ma zle hodnotili. Nie som ani zákerná, ani vrahuňa, jak ma súdky neopísali, že som nejaká masová vrahuňa, alebo že som podvodníčka, kriminálna. Nie. Mám morálne zásady, som Pán Boh.